To sme sa skotúlali dole, ani nevieme jak. A ocitli sme sa v raji. To nám tam havarovalo. Aha, máš pravdu, áno. A ocitli sme sa v raji, je to asi 90% žien. 90% z toho sú deviny. A hej na tú pláž. OK. Dobre, čo? Koksík bol? Strašne dobrý koks. Hej. Strašne dobrý. To je, že day sniffing. Čo? Čo tam je? Kukotina nejaká. Takže dám vám nejaké info k situácii, v ktorej sa nachádzame. Dneska je 7.3., to mám meniny a domov sme mali leteť 4.3., no kvôli vojne na Middle Easte sme tu zaseknutí. Čakáme na vyjadrenie našej leteckej spoločnosti. Mali by sa nám ozvať a prebukovať nám lety. Keď sa my im snažíme dovolať alebo napísať mail, tak proste vôbec to nejde. Už niekoľko dní sa s nimi snažíme spojiť a nič z toho. Čiže zatiaľ sme uviaznutí na Bali, ale poviem vám, že není to úplne nepríjemná vec. Nám je tu dobre. Jedine, čo nás začína trošku dobiehať, sú povinnosti. Takže zatiaľ čakáme, letenky si nové sami nekupujeme, pretože stoja extrémne pálky a aj tak sú skoro všetky vybukované. Takže čakáme na vyjadrenie leteckej spoločnosti, uvidíme, čo bude ďalej. Nechcem hovoriť, ale pre tréningovku som ešte nevidel liať do motorky ako benzín. Toto je tuším C4, alebo toto je Thor? Nevieš? No, to je čistý oný, enderit. Ale však trošku pózičky nejaké, poď, pózu, vytoč nohu vytoč. No, nebo áno, tak. No takže, dámy a páni, momentálne sme na rovníku od 12.00 a nikto na celom, všetci v Bali sú schovaní v tieni, aj domorodci. UV44 a toto hovado a druhé hovado. Normálne, vy ste... mrzí, že nemám teplaky do piče. Vy ste jašterice, vy ste ľudia. Teraz nahrejem a budem... Jašter. Radioaktívny 2 dní. Ale zas pozrite sa sem. Look at this! Na večeri s priateľom. Oh! Miťko! Ja mi pošle 20 €. Nikolas, čo hovoríš na atmošku? Díky moc. Teba som sa nič nepýtal. Ja ukážem vtáka a bude to na tom 5 hodín videní. Síce trochu schudnutý, ale za to slabší. Pamätaj. Pokora. Konečne sme na pláži, keď není príliv. A to už sme tu 5 dní na Uluwatu. Už dneska sme pochopili, že treba chodiť proste, keď je odliv. Lebo aspoň nejaká tá pláž existuje. My tu ostaneme možno už navždy. No vyzerá to tak. Nové informácie hovoria... Nemám peniaze, Miťo, ja už. Brašo, čo mi nepovieš? Ja nemám tiež, víš. Môžeme spolu nemať. Dobre, okej. Sme strašne opeknení, keď sme opálení. Vidíte tie zaujímavé kopce a hory a popadané stromy?
Je to obyčajný ojeb. Pozrite. Neviem, či som vás nachytal. To musíte vypovedať sami v komentári. Ale mne to prišlo také, že som vás ojebal. Aha. A teba to baví? Hej, lebo už mám systém. Braško, ty mi stále dlžíš peniaze ináč. Čo sa tváriš, že ma nepoznáš teraz? Juan? Teraz vám ukážem, ako vyzerá ubytko 9 eur na noc na osobu. Keďže sme tu už 3 týždne, tak už musíme ísť low-costovo. Takže pozrite sa na to. Míťo, točím. Akože nie je to najkrajšie, ale za 90 eur pre dvoch na 5 nocí fajnová LG telka. Po piči. Ukáž to. Povedať, brate. Pleseň. Toto je fajn. Za tú sumu je to úplná pecka. Takýto fajný komunistický fén. Polofén, polovrtačka. Mijako. Ukáž? Toto je oceán, prosím pekne, hej. Vyzerá to jak voda na zlatých pieskoch. Že indický oceán, ty kokos. Ježiš, jak by si ma zbalil tu na dovolenke? Tak je nejakú otázku. So, what's our plans for today? Sapi. Maybe we can talk good talk, gossip some other people, then maybe some kisses, touches. I can put aphrodisiacum in your vodka and then we will see, bitch. Oh, Nice. romantic man. Romantic. Yeah, I'm a romantic soul. Yeah, you know. How big is your penis? Sometimes small, sometimes big. Yeah, unpredictable. Yes, unpredictable. I got the unpredictable penis. Yeah. Počúvajte, už som tak dlho na Bali, že mi začalo jebať a chcel som trošku zmeniť štýl. Čo hovoríte? Je to pičovina? Má takto vlasy? To absolútne nie je to, jak to vyzerá na živo. Vyzerá jak Haran 5. No, takto, toto je ono. Čo ti Dávaj. jebe, to je jaká hamba. Daj dole hlavu, daj dole hlavu. Tak to Tak, no. Haran 15 rodín. Takto keby niekam prídem, minus 15 000 eur. Mohol som si kúpiť drevené boty. Ako to vidíte, to je výkres a drevotrieska. Počkej na to. Ale 15 eur. A s ponožkami 17. Takže celkom fajn. No, práve sa nachádzame na kohútich zápasoch. Jeden lokálny náš kamarát nás sem zobral. Chceli sme to proste vidieť, viete, keď je taká možnosť si to pozrieť, tak sme na to išli. A bola to zaujímavá skúsenosť. Každopádne, natočiť to nemôžeme, to je samozrejme. A čo ešte chcem povedať je, že práve sme na cintoríne, ako môžete vidieť. Tak cintorín je zároveň aj parkovisko. Čiže parkujú si tu hlava nehlava na vlastných hroboch. OK. Opa. Come on. How much? 80,000? Tak rýchlo ťa zmotala? 70. 75, okay. Čo dávajú? Chápeš to, kámo? Čo? Čo vidíš dokument? A to je trojka. Nepreskakuj, jak si ide dvojku najprv. Tu máš dvojku. Ježíš. Jaj, ukáž? Díky. No. Míťo, máš tu šlapky. Jaj, no. Kde si ich zohnal? Boli drahé? Tak čo to máš, tatko? Double Big Mac. Double Big Mac. Koľko tam máš masa? 4 kusky, ale ako môžete vidieť, sú tenšie a menšie. Čiže ja v pohode tak otvorím papulu. OK. Škoda, že to nebol môj vták. Ten McDonald's tu chudí lepšie ako u nás. Áno, to sme hovorili ľudia. McDonald's na Bali je dvojnásobne lepší. Dvojnásobne. To ne, vôbec. Dobre, tak 1,2 lepší. Tak, málo kde inde, jak na Slovensku chudí lepšie. A táto kapusta je úplne najlepšia. Hello. You know English? Yes, a little bit. Yes. English. We and my friends are going to talent show, and we have to send a video. If you can, just photo us. Just Video us. Yes. Where I can be your hero, Yo tổ liên này ra đây lên tớ. I will sex you through the sway.
Can feel forever. You can take breath away. Vieš čo, kľudne mu vyfajči aj penis. Kľudne mu ho vyfajči, Miťo. Ja už ťa nemilujem. Ja už ťa nechcem. Lebo si ma podviedol so zelenou gebulou. A fajn, lebo si môžem vyhoniť aspoň. Chcete vidieť tú najdrsnejšiu obranu proti zlodejom? Ty kokos, tak toto je že drastické. Posledný deň tam skočím riťaka. Jak to natáčaš, vieš čo ma napadlo? Jaký som mal sen? Aký? Protizombický. A toto som stával pri sám. A bol som Spider-Man. Poď sem, Miťka, ťa objímem. Au! Miťko, sme ti objednali aj kúzelníka, aby si sa trošku potešil, vieš. Máš tie meniny, či nemáš? Mám. Jasne. Ako to funguje podľa teba? Páka. Princíp páky. To znamená? To je taká páka a on to ovláda s takou, krutíme s takou brožúrkou a on si tak... Aha. On Zhoď to, skús to zhodiť. Apa dia yang jadi penakut pengeleng-eleng manusia di rekabe bersama. Čo je taký nasratý? On je taký, to je môj motor. Keď sa najebe, robí pičový. Takže ľudia, sme na Bali, jak viete, zaseknutí a museli sme trošku improvizovať, museli sme sa prispôsobiť situácii a museli sme si... No pozrite, tu je Tomero a pracuje. Normálne na brigáde, má tu plný úväzok. Tomero, čau. Čau. Čo robíš? Ne, ja som sa priznal. Čo si sa No, priznal, že tu- keď si robím srandu? Ja, Nerobíš. To mi robíš tu. Vôbec tu nerobím. Tomi, Kokot. prosím ťa, kde máš tie, Milióny na kde účte, máš tie, stani do piči. kde máš tie pistaciové čipsy, prosím. Oj, idem s tebou. Takže nejsú tu moc veľké kraby, ale toto sa dá povedať, že už je taký alfa samec. Ty kokos! Oni sa naháňajú. To bude fight? Je to fight, alebo je to párenie? Vás vyrušujem ja, čo? Obor pojebaný. Mám vám pomôcť? Asi dávať pozor, keď si ja tu zasekol, ty koko pojebaný. Chod do piče, uhni mi ešte. Pozor. Ja som to prvý deň.